že toto video bol natočené náhodne. Z no, kto je to záznam z kamery auta. Opred upozorňujem k tej slabšej povahy. Má čerstvo po autoškole alebo má fóbie z úzkých miest. Niekto nepozerá, niekto vypne. Obidva vozidla boli vyrobené v Rumunsku. Takže sú na tej cesty stavané. Iné auto tu vôbec ani O tom ani nerozmýšľajte. Prvý jazdec má výhodu, keďže je domáci, tak cvičenie robí majstra. A keďže neviete, čo vás tu čaká, sme na štátnej ceste, ktorá sa opravuje. Ale i domáci tu zaváhal, pretože máme zelenú, ale, ale no, zlatá brána otvorená, ako to bolo v tej pesničke. Vpravo, v prekopa vľavo. Jera do potoka. No, ideme ďalej. Domáci získal náskok, tým som ja zaváhal. Ani SUV vám nepomôže, keď tu nemáte dennú prax. Stále sme ešte medzi semaformy. Tu je to vyfrezované. Ďalšia špecialita. Na no, domáci mizne v kudoloch prachu. Vidno, že sa to vyzna. čo ani nevidno. Hamba, nehamba. Zmizol mi v diálke, ostal iba prach. A ešte tu je na konci asfaltky nejaký tento výbrus, nazveme to. A predsa mám rad svoje gumy. A už teraz prach sa rozpínul, vidíme, že domáci vyhral s veľkým náskokom. Ale obi dve auta, hovorím, boli vyrobené v Rumúnsku. Nerobím tu reklamu, ale je to tak. Rumúnska kvalita sa potvrdila. Domáci diváci, obecný úrad to je, sme preto trénovali, aby sme zvládli úzke uličky, základ, zákaz jazdu nákladných aut, vočka, ako ja si zvyknem všimať značky, ale nákladné tam predtým myslím bolo 6 metrov dĺžka, teraz tam dali zákaz jazdu, vočka, no tak dúfam, že dneska už neposneží. Oni tu majú cestári s týma značkami taký anglický humor ukážeme si nejaké ukážky. Len prv treba dávať pozor. Tu sa má pozor zakrúta, za ktorú nevidno. I 30 je veľa niekedy. A tu je to zúžená vozovka. No dobre. A to teraz bolo čo? Keď doteraz bola široká vozovka, teraz bude čo? chodník. Tu sa ešte vrátime. Dnes. Pred nami povestná zátačka. Tragédie nad úhornou. No a potom čo... celé leto a tu odstavka cesty tak asi človek ja neviem Ty, čo sme vyrastali za tej zlej totality tak máme asi veľké fantázie pretože ja som čakal že tá cesta fakt bude iná ale tu je to tak ako keď si dáte opraviť oblek a vám ho zúžia o dve veľkosti no cestou naspäť si ukážeme prečo našťastie do kopca tu nebolo veľa aut ale keď prídu zátačky, je to úzke, tak aj tá 30 bude veľa. Najar jar to bola výhoda, neboli listy na stromoch, bolo vidno v pravo cestu. Teraz môžete hádať, či tam čo vyjde, nevyjde. A na jar ešte ten štrk vľavo vedľa cesty nebol, On sa to bol ešte ušie. Dnes bude vidno, prečo ten štrk pribudol, Keďže pol roka bola cesta odstavená, čo by čakal, že to správia v rámci tej opravy, nie po oprave. Samozrejme, že je teraz hladší asfalt, to nebude dlho. Te stromy nad cestou, čo budú kvapkať rovno na asfalt, o chvíľku tam budú diery, tak ako bol predtým. Ale podstatné je to, že te zvodidla zúžili tú cestu, ktorá bola i tak úzka, a teraz na silu tam sypu do tých kanálov povedzme tam nejaké asfaltová drť by som to nazval a nie nie nejakú banskú hlošinu však tá už je iba niekde na hľadách už tá sa neťaží ďalšia zátačka cesta pripomína cestu, ktorá tu bola v tom čase, keď tu jazdili takéto auta, ako chvíľku vidíme. Trebalo vtedy odpočívať, treba trebalo chladiť motor, doľať vodu, ale my to nepotrebujeme. Aj batožinu máme viac ako tento pán na bicykli. Ale po tej značke zúžená vozovka príde o chvíľku ďalšia špecialita ale prv zátačka vľavo a teraz idem niečo vyše 30 práca na ceste 50 km to je vtip no vidím že to nie je vtip že práca na ceste tu je ale asi nemali inú značku ale takýto je človek, každý vám zdraví. Každý je kamarát, keď nehráte Ten Tento začal blikať. Som nechápal, či to má výstražné sveta, lebo okolo neho veľa miesta nebolo, ale už keď potom za kýve rukou, že môžem ísť, tak som pochopil, že má púšťa. No, tu sú ďalší kolegovia. Rozhodne na tej ceste by som túto Tatrovku tie stretnú nechcel. Netiskal som sa ku ním, však sa dal odbočiť tu pri tej motorke. A idem niekde na bok, kde nezavadzíme. Skôl zaprašen jedna radoska potá isto, však sme jazdili Dakar, tak čo by som čakal? No nechal som ich pracovať. My si vieme najskrajšie miesto ako tam. Menej prašné. No a po pomývaní skiel od prachu nepotrebujem peeling. Nepotrebujem peeling ostrikovače plus prach na skle. Takýto peeling mi far chýba na mojich sklach. Ideme naspäť. Samozrejme po príjemnej prechádzke, ktoré bude možno neskôr video. Teraz keď sa pozrieme, niekto mi občas vyčíta, že koľko tu jazdím. Kilometr za hodinu kamera dáva 0, a však ja nestojím. Minule keď som cúval, dalo 50. Takto fakt cúvať neviem. Ani nepotrebujem. Stále kilometre, 0 km za hodinu. Takto to moja kamera, takže tam zbytočne pozeráte, koľko merá kamera, keď stále ideme 0 km za hodinu. A stále 0. Ale nechajme tú kameru. Si človek uvedomí, je tu slnko, tieň, že to teraz presne, kde je tá pevná asfaltka a kde je ten násyp, ktorý prešli tým malým valčekom. Pretože by som si rozhodne nedovolil ísť s našim ťažším autom do práva a tam zabrzdiť. Potom skončiť, ísť medzi stromami a nie, toto nie. To tak... Možno počasie, keď na to poprší, to usadne, z toho bude širšia cesta, ale po tej odstávke, čo sme celé leto čakali, či sme vlastne vyše roka čakali, po tej odstávke, čo ich čakal viac. To je to také, nie je sme sa ušli LTT. No a však je z toho potom taký dosť rozčarovaný, Z toho okolnosti mám aj nejaké fotky predtým, ako tá cesta vyzerala. Tak Prejdeme zatáčku a môžeme si ukázať, ako toto bolo predtým. Aký je to rozdiel. Teraz je vľavo zábradlie. Tu je tá istá zatáčka na obrázku. Nič veľmi sa nezmenilo. Aspoň nie k lepšiemu. Cesta bola širšia predtým a vľavo nebolo zabradlie, takže som si klidne dovolil ísť po tých kamienkoch po kraji, či po jednej, či po druhej strane. Maximálne tam bola tráva. Ale bolo to rovné, nebol tam odskok. to tu na, keď sa pozrieme, dáte si prípadne pauzu. Keby som nebol vyšiel vpravo na tie kamienky, nech sú aké sú, ten ta značka je ten, ten, absolútne ten je tam úplne zbytočný. Asi ho aj tak niekto možno raz odlomí a to auto naproti mne ani nemohlo ísť doprava, lebo keď nechce odrať auto o zabradlie, tak radšej obetuje a naše späťaky išli dosť tak natesno. A to som bol už celkom na kraji pri tráve. Tuto studničku nedal postaviť Košický samozprávny kraj. <kýk> tu postavili geocachery a je tu fakt výborná voda. Oplatí sa tam zastaviť, je tam horaj stôl. K tomu bude potom iné samostatné video. Dúfame, že tí policajti z Košického kraja, čo prešli, nešli nikoho riešiť, že to nikto nepotreboval, že to bola dúfajme iba prevencia. No a my si užijeme cestu naspäť. A celý čas som rozmýšľal, čo zase ten, tí bageristi vymyslia, čo za špecialita to bude, keď pôjdem na okolo, keďže som videl, že ten bager pracuje. Ja síce bolo vidno na tom semafore, že som mal zelenú, ale nezavidím ani tým zamestnancov, že tu pracujú. Takéto premávke, ale asi by sa žiadalo, aby tam mal nejakého človeka, pritom bagry, tomu ukázal bagristovi stoj a mne ukázal, môže žiť. Pretože nebal som si istý, či sa Bagri neotočí a neskončím s otváracou strechou niekde dole v potoku. Tak ako, neviem, no. Nemal som z toho dobrý pocit, aj keď som mal zelen. Takže pokiaľ ma chceli odhovoriť, aby som dlho nešiel, tak sľubujem, že pár týždňov tam nepôjdem. Sú tu strminy, je tu ťažko zrobiť náhradnú cestu, ale... Ja neviem, keby sa tu dalo viac techniky a robilo so sa to kratšie, tak nejaká odstavka na týždeň by možno bola bezpečnejšia ako takáto jazda. A tí, čo tu bývajú, tu musia ja tu nemusím prísť pár týždňov. No a zase, naspäť, zaka zastavenia značka. <laughs> Značky niektoré sú tak fakt na smiech, tu vľavo by ste nevšiku tej chate, to je 40 cm odskok, aj keď to nevidno. je vidno. <laughs> Zatačky, dve zatačky za sebou, ako tu nemáte čo veľa točiť, lebo skončíte alebo v jame, alebo Takže zabudnite na zatačky. Tam tá jama je dosť hlboká, aj keď to na kamere nevidno. Takže druhá strana semaforu. Je to ešte len čakajú na zelenú. Miňame jazero a tu je to parkovisko tej reštaurácii tu keď pôjdete čo to dá, čo by som ja mohli zrychlejšie tak zaprašite aj kuchyňu aj stoly, aj všetky čo budú jesť takže vás všetci prehrešia tu je to ešte vyfrezovaná cesta no a darmo máme terén teda na auto, ale vidno to z ním hadže som čakal či nezapne jednu kameru a tu niekde to ešte hodí dvakrát a budeme z toho vonku. No, konec zábavy. Neviem, či vás to video odhovorí z dohornej, ale ja na pár týždňov by som bol sa inde.